Ďakujeme za úvodné slovo. Prvým diskutujúcim je predseda občiansko-demokratickej frakcie Hnutia Nova, Robert Žitňanský. Téma prednášky: roboty veľa, ale práce málo. Nech sa páči. Dámy a páni, ďakujem za slovo a teším sa, že ste si našli v takýto krásny, slnečný, letný deň vzúčiaci optimizmom čas a prišli si vypočuť naše príspevky na témy, ktoré až také vzúčiace optimizmom možno niekedy nebudú, ale taký je život a taká je dnes na Slovensku doba. Takže prejdem rovno k veci. Témou mojej prednášky alebo môjho príhovoru je heslo: roboty je veľa, ale práce je málo. To je stav dnešného Slovenska. Verejná politika je posadnutá prácou. Analytici aj novinári dumajú, prečo je na Slovensku taká vysoká nezamestnanosť, ako ju znížiť, a politici radi predstierajú, že nejaké pracovné miesta sami vytvárajú. Povedzme si pravdu. Prácu berie veľká väčšina ľudí iba ako nutné zlo. Ako prostriedok k tomu, aby mali na zaplatenie zloženiek a možno raz za čas si kúpili niečo na seba. Takých, ktorých práca zároveň živí a zároveň baví, je malá menšina. A v skutočnosti by sme asi všetci chceli byť rentiermi, ktorí robia len príjemné veci. Toľko poetické zamyslenie na úvod a teraz prejdeme k realite. Ak sa ľudí na Slovensku spýtate na najväčšie spoločenské problémy našej krajiny, na vrchole rebríčka sú dlhodobo, podľa prieskumu verejnej mienky, nezamestnanosť, nízke platy, sociálna situácia. Ľudia sa sťažujú na nezamestnanosť, pretože často už prácu nemajú, alebo kvôli obavám, že o svoju prácu ľahko môžu prísť a nebudú si vedieť nájsť inú. Doba je zlá a na pozitívne očakávania dnes naozaj nie je takmer nejaký dôvod. Aktuálna miera evidovanej nezamestnanosti dosahuje podľa štatistík Úradu práce, sociálnych vecí a rodiny dnes úroveň takmer 15%, čo znamená viac ako 400 tisíc ľudí, ktorí sú bez práce a nejakú si prostredníctvom úradov práce hľadajú. Pri tejto príležitosti mi dovolte povedať možno pár slov k samotnému pojmu nezamestnanosť, ktorý je ako keby v centre pozornosti, ako som už spomínal, aj politikov, aj novinárov a vôbec celého verejného diskurzu. Ostro sledované štatistiky miery evidovanej nezamestnanosti ukazujú pomer počtu ľudí hľadajúcich si zamestnanie prostredníctvom úradov práce k počtu ekonomicky aktívneho obyvateľstva. Miera evidovanej nezamestnanosti, z ktorej sme si urobili tak trošku fetiš, je len štatistický údaj, ktorý hovorí veľmi málo o tom, koľko ľudí na Slovensku nepracuje, hoci by mohlo. Pri tejto príležitosti možno len na rýchlu ilustráciu. Možno ste si všimli, že premiér Fico opakovane začína spomínať ako vysvetlenie veľmi nepriaznivé štatistiky o miere evidovanej nezamestnanosti Rómov na Slovensku. Pričom, keď sa pozriete bližšie na evidenciu nezamestnaných, na tie štatistiky, tak zistíte, že to, čo on naznačuje, že za tými zlými číslami sú Rómovia, ktorí na Slovensku nepracujú, nie je pravda, pretože väčšina Rómov v tých štatistikách jednoducho vôbec nie je. Oni si prácu proste aktívne nehľadajú. To znamená, že to číslo miery evidovanej nezamestnanosti nehovorí o tom, kto všetko na Slovensku nepracuje rok, 3 roky, 10 rokov alebo možno 3 generácie. Hovorí len o počte ľudí, ktorí si aktívne hľadajú prácu. Vo verejnom a politickom diskurze sa na túto štatistickú definíciu nezamestnanosti často zabúda, čo potom vedie k skresleným a často chybným záverom a rozhodnutiam. Ak sa totiž všetká pozornosť sústredí na nezamestnanosť, politici sú namiesto vytvárania podmienok na zvyšovanie dopytu po práci motivovaní alebo v pokušení robiť skôr štatistické hry s číslami, teda rôznymi spôsobmi sa snažiť opticky znižovať počet ľudí, ktorí si hľadajú prácu. Poznáme niekoľko štandardných nástrojov nezamestnanosti. Prvým je znižovanie nezamestnanosti stimuláciou ekonomického rastu alebo a ekonomického dopytu. Práve rýchlym rastom na Slovensku v rokoch 2006-2007-2008 sa podarilo závratne znížiť mieru nezamestnanosti medzi rokmi 2001 až 2008, preto spomínam tie dva roky, lebo to boli hraničné roky v dejinách slovenskej samostatnosti z hľadiska nezamestnanosti. V roku 2001 bola tá úroveň najvyššia, 18,2%, vychádzam z údajov úradov práce a nie štatistického zistovania štatistického úradu, pardon.
A v roku 2008, teda o 7 rokov neskôr, už bola na úrovni iba 7,6%. To znamená dramatický pokles. Dokonca vtedy sme boli svedkami prekvapivého javu, že trh práce začal nasávať v tej eufórii, v tom ekonomickom búme, vtedy, keď hospodársky rast na Slovensku dosahoval v jednom roku dokonca viac ako 10% zrýchlenie medziročné. Trh práce začal nasávať aj ľudí, ktorí pre svoje sociálne a vzdelanostné zázemie vyzerali byť na trhu práce absolútne neuplatniteľní. Hovorím o nízko kvalifikovaných ľudí, často z vylúčených komunít. Dokonca aj o takých bol v tých rokoch alebo v tom čase dopyt na trhu práce. Lenže vtedajší hospodársky boom, ktorý prišiel po reformách a po príchode veľkých investorov a ktorý zároveň ako vedľajší produkt vyriešil aj dlhoročný, dlhodobý problém nezamestnanosti na Slovensku, v dohľadnom čase asi žiaľ nezopakujeme. Respektíve, jeho zopakovanie už nebude také jednoduché, pretože sa nemôžeme spoliehať na zázračné oživenie vo svete, ani veľkí investori sa k nám už nehrnú. A teda bude oveľa viac ako v minulosti toto oživenie, alebo možno nejaké pokračovanie, nejaký zázrak podobného typu, závisieť od našej vlastnej schopnosti prebudiť toho podtatranského alebo tatranského tigra. A takisto, a to dávam úplne pod čiaru, pokusy stimulovať hospodársky rast zvyšovaním domáceho dopytu, povedzme vládnou spotrebou, je v podmienkach Slovenska, pri tom, aká je to malá ekonomika, ako je otvorená a závislá na exporte, v zásade zbytočná aktivita, ktorá je len mrhaním verejných zdrojov. Druhým štandardným nástrojom znižovania nezamestnanosti je administratívne odčerpávanie ľudí z trhu práce, napríklad uľahčením a podporou predčasných a invalidných dôchodkov. To je metóda, ktorú používa veľa vlád na svete, aj slovenská vláda viackrát v minulosti k takýmto nástrojom pristúpila. A je jasné, že to je len optické znižovanie nezamestnanosti a nie riešenie problému. A treba povedať, že na Slovensku sa v tomto situácia zlepšila. Dnes je to problém asi už iba pri invalidných dôchodkoch, ktorých priznávanie je ľahko zneužiteľné a často samozrejme zneužívané. Tretím nástrojom je znižovanie miery nezamestnanosti prostredníctvom metodologických hier. Ide o to, ako presne sa vykazuje tá štatistika, čo presne sleduje. Napríklad veľmi často môžeme byť svedkami hry s definíciou alebo snahy preformulovať definíciu toho, čo znamená aktívne hľadanie práce. Takisto dnes vidíme, že vláda sa chváli minimálnym o pár ani nie desatín, niekedy stotín znížením nezamestnanosti medzimesačne len preto, že o pár sto alebo pár tisíc ľudí viac je z evidencie na PNK-ách alebo na nejakom krátkodobom kurze rekvalifikačnom a podobne. Pri tomto bode poviem len toľko, že je vysoko pravdepodobné, že čím väčší bude politický tlak a čím horšia bude štatistika nezamestnanosti, tým väčšia bude kreativita štatistikov. A tak sa dostávame k tomu, čo je pre nás do budúcnosti oveľa podstatnejšie, než sledovať mieru nezamestnanosti. Je to miera zamestnanosti. Tento údaj je úplne iný ako miera nezamestnanosti. Meria a ukazuje niečo úplne iné. Je to údaj o tom, koľko z ľudí v pracovnom veku vyvíja ekonomickú aktivitu. Tu sme na tom pomerne biedne. Zamestnanosť sa u nás podľa štatistik OECD pohybuje na úrovni okolo 60%. Inými slovami, iba 60% z ľudí v aktívnom veku od 18 do 62 rokov u nás vyvíja nejakú ekonomickú aktivitu a v rámci OECD, čo je klub 31 najbohatších krajín sveta, kam teda nejakým zázrakom patríme, sú na tom horšie len Taliansko, Maďarsko a Turecko. A za prvým Islandom a Švajčiarskom zaostávame o takmer 20 percentuálnych bodov. Je to práve úsilie podporovať rast zamestnanosti, čo by malo byť cieľom každej rozumnej sociálnej a hospodárskej politiky. Ide o to, aby čo najviac ľudí vykonávalo ekonomickú aktivitu a nie, aby bol opticky čo najnižší počet ľudí v evidencii nezamestnaných. Ak bude rast počet ľudí, ktorí robia niečo zmysluplné, vykonávajú nejakú ekonomickú aktivitu, potom bude klesať aj nezamestnanosť úplne prirodzene a dokonca bez ohľadu na to, akou metodikou ju budeme sledovať a vykazovať. Nechcem tým povedať, týmto pokusom odkloniť vašu a našu pozornosť od miery nezamestnanosti k zamestnanosti, že nemáme kritizovať Ficovu alebo akúkoľvek inú vládu, ak miera nezamestnanosti rastie a súvislosť tohto rastu s opatreniami tej, ktorej vlády je očividná, čo je práve prípad, povedzme, minimálne posledného roka na Slovensku. Kritizujme, analyzujme a poučme sa. Ale to hlavné, čo chcem povedať, je toto.
My chceme posudzovať úspešnosť našej sociálnej a hospodárskej politiky podľa toho, či bude v dôsledku opatrení, ktoré budeme presadzovať a prijímať, počet ľudí vykonávajúcich ekonomickú aktivitu rásť alebo klesať. Sústreďme sa teda na mieru zamestnanosti. Pardon. Samozrejme, jednoducho sa to povie, oveľa zložitejšie je podúmať nad tým, ako to dosiahnuť a potom to samozrejme aj presadiť. Pri všetkých úvahách o tom, čo v tejto veci chceme robiť, vychádzame z dvoch základných premis. Poprvé, každý človek niečo dokáže. Vzdelaný aj nevzdelaný, chudobný aj bohatý, kreatívny aj nekreatívny, mladý aj starý. Každý človek vie niečo robiť, aj keď pri pohľade na niektorých ľudí ten pocit možno nemusíme mať. Každý si nájde nejakú činnosť, ktorá možno aj ho bude baviť, ale minimálne ju dokáže vykonávať. A po druhé, každý zdravý človek, ak nie sú zásadne deformované motivácie, povedzme napríklad príliš štedrým sociálnym systémom, ktorý odrádza od nízko kvalifikovanej a slabo platenej práce, chce robiť niečo užitočné. Viem, že je to odvážna téza a mnohí mi povedia, aj mi mnohí už hovoria, že to nie je pravda, že každý chce niečo robiť. Ale ja si myslím, že áno, pretože každý normálny človek, duševne zdravý, opakujem, pokiaľ nečelí naprosto deformovaným motiváciám, chce mať dôvod ráno vstať z postele a robiť niečo, čo mu dáva pocit zmyslu života, čo mu dáva pocit ľudskej dôstojnosti a čo mu dáva pocit, že na konci dňa za svoje úsilie dostane zaslúženú odmenu. Nie je preto podľa môjho názoru žiadny dôvod prepadnúť fatalizmu, že na Slovensku máme celé skupiny obyvateľstva, či ich definujeme vzdelanostne, geograficky alebo možno etnicky, ktoré nikdy nepracovali a nikdy pracovať nebudú. Nemyslím si, že je to geneticky dané, ani že je to nutné, ani že je to nezmeniteľné. Na Slovensku je dnes viac ako 400 tisíc ľudí, ktorí si hľadajú prácu, čo je samo o sebe zlé. Ale ako som už spomínal, je tu približne 40% obyvateľov v aktívnom veku, ktorí nepracujú a väčšina z nich si prácu ani nehľadá. To je samozrejme veľmi smutný a zlý údaj, ale na druhej strane je to obrovská príležitosť. Máme tu obrovské množstvo ľudí, ktorí nepracujú. Prečo asi? Keď sa prejdete po Slovensku a vidíte, ako vyzerá, aké zanedbané máme obce, mesta, ulice, cesty, parky, lesy, akých zanedbaných ľudí na Slovensku stretnete. Máte pocit, že na Slovensku nie je dosť roboty? Roboty je obrovské množstvo, roboty je nad hlavu, ale práce je málo. Čo je taký zvláštny paradox. To je ten paradox, o ktorom sa snažím hovoriť od začiatku a s ktorým niečo chceme urobiť. No a teraz si skúsme predstaviť, že hoci len časť tohto spiaceho ľudského kapitálu, ktorý na Slovensku máme, by sa prebudila k ekonomickej aktivite. Znamenalo by to raketový rast ekonomickej aktivity, pracovných miest by bolo nielen oveľa viac, ale aj kvalitnejších a lepšie platených. Slovensko by ekonomicky ožilo, zmenilo sa na nepoznanie a som si istý, že by prudko rástol nielen hrubý domáci produkt, ale aj to, čo môžeme nazývať hrubým národným šťastím. O tom bude hovoriť kolega Juraj Miškov o malú chvíľu. Našim cieľom teda musí byť čo najlepšie zúročenie ľudského kapitálu, teda potenciálu, ktorý na Slovensku už máme. Dnes je tento potenciál pridusený a to musíme zmeniť. Som presvedčený, že najúčinnejší recept už bol vynájdený. Povedané jednou vetou, rozviažme ľuďom ruky. Alebo, ako hovorí vo svojom reklamnom slogane známy výrobca nealkoholických povzbudzujúcich nápojov, dajme ľuďom krídla. Nie som priateľom revolúcií, ale podľa môjho názoru v tejto oblasti by sa jedna vyslovene žiadala. Skúsme zmeniť pohľad na to, akou formou ľudia pracujú. Dnes štát vynucuje od zamestnancov aj zamestnávateľov, živnostníkov, remeselníkov a povedzme aj umelcov obrovské desivé množstvo byrokracie, len aby dokázal ako tak účinne vyberať dane a odvody. Pretože to je jediný zmysel, ak teda dám na bok to, že tí úradníci si hľadajú náplň práce. To je jediný zmysel všetkých tých prihlášok a odhlášok, výkazov a platieb a všetkého okolo všetkej byrokracie spojenej s prácou a zamestnávaním. Navyše, toto daňovo-odvodové zaťaženie práce je veľmi vysoké, tým sa dotýkam iného problému, o ktorom možno budú hovoriť kolegovia, a to je štruktúra daňového zaťaženia na Slovensku, a dohromady presadzuje polovicu ceny práce. Potom je prirodzené, že dopyt po práci príliš vysoký nebude, keď ho takýmto spôsobom zdaňujeme.
Výsledkom všetkých týchto vecí sú obrovské bariéry, ktoré spôsobujú presne tú disproporciu, o ktorej už bola reč na trhu práce medzi dopytom a ponukou, a tiež ten priepastný rozdiel medzi potenciálom ľudského kapitálu, ktorý na Slovensku máme, a tým, ako úboho ho dokážeme využívať. Náš nový pohľad musí vychádzať z toho, že vytváranie priestoru a motivácií k ekonomickej aktivite je oveľa dôležitejšie než dokonalé byrokratické evidovanie a monitorovanie tejto ekonomickej aktivity. Navyše, doba sa dnes zmenila a už len málo ktorý zamestnanec, povedzme, strávi u jedného alebo dvoch zamestnávateľov celý život, tak ako to bolo kedysi. Dnes je úplne normálne meniť prácu, často meniť úplne povolanie v priebehu niekoľkých rokov a stále znova a znova. Taká je proste doba. Rovnako sa doba zmenila aj v tom, že dnes už prakticky každé odvetvie trpí sezónnymi výkyvmi. Už to nie je len domena niekoľkých možno priemyselných alebo poľnohospodárskych odvetví. Dnes už v zásade akýkoľvek biznis čelí tomu, že chvíľu sa darí a chvíľu sa nedarí. A preto potreba voľnejších rúk, väčšej flexibility už dnes, podľa mojej mienky, nie je vecou ideologického presvedčenia, ale zdravého rozumu a nutnosti prispôsobovať sa realite. Aby sme dosiahli náš hlavný cieľ, teda oživenie ekonomickej aktivity, chceme okrem iného teda zjednodušiť malé podnikanie a zamestnávanie ľudí. Že ho chceme zjednodušiť znie ako pomerne banálna téza, v zásade to hovorí asi každý politik, minimálne ten, ktorý sa deklaruje ako stredopravicový. Rozdiel je v tom, že my ho chceme zásadne zjednodušiť. Dovolte príklad mo pár návrhov ako na to. Budem naozaj veľmi, veľmi schematický a veľmi stručný. Podrobnosti si môžete prečítať v našom ekonomickom programe, ktorý navyše stále tvoríme a ktorý budeme rozširovať a doplňať. Takže nebudem zdržiavať. Bod číslo 1. Dôsledné odburávanie byrokracie, ale naozaj dôsledné. Dôsledne chceme znížiť alebo zoškrtať všetku byrokraciu a šikanovanie, teda priestor na šikanovanie občanov zo strany štátu voči občanom, voči podnikateľom, voči zamestnávateľom a podobne. Bod číslo 2. Zásadné zjednodušenie a citeľné zníženie odvodov. O tom asi netreba viac hovoriť. Máme o tom aj bližšiu predstavu, ktorá samozrejme vyvíja v čase a pred voľbami nepochybne budeme mať vybrúsený, možno v paragrafovom znení pripravený návrh. Bod číslo 3. Zavedenie výhodných a jednoduchých živnostníckych koncesií. Aby drobné podnikanie bolo radosťou, kedy nemusíte riešiť, že do akej inštitúcie ste sa prihlásili, neprihlásili, koľko komu máte zaplatiť a podobne. Jednou platbou a jedným papierom vyriešite všetko naraz, máte na rok pokoj a môžete sa venovať tomu, čo vás baví a čo chcete robiť a čo živí vašu rodinu. Bod číslo 4. Zjednodušenie a motivujúce podmienky pre všetky flexibilné formy práce. Myslím tým čiastočné úväzky, povedzme prácu na dohodu, teda všetko to, čo táto vláda úplne iracionálne v zhorčujúcej sa ekonomickej situácii naopak zväzuje a likviduje. A bod číslo 5, presadenie jednoduchého a motivujúceho zákonníka práce, ktorý podľa mojej mienky úplne bude stačiť, keď budeme mať pár strán, bude to základný kódex, ktorý bude zrozumiteľne jednoducho aj pre posledného jednoduchého robotníka zrozumiteľnou formou objasňovať, čo sú jeho práva, čo sú práva jeho zamestnávateľa, čo sú jeho povinnosti a kde sú povinnosti na druhej strane, bodka. Samozrejme, nechceme sa vrátiť do stredoveku a umožňovať otrockú prácu a podobné veci. Základné mantinely musia byť jasne definované, ale dnešných viac ako 250 nezmyselných paragrafov zákonníka práce, to je naozaj nonsens, ktorý podväzuje ekonomickú aktivitu a motiváciu pracovať. A úplne na záver, nezabúdame samozrejme ani na ľudí, ktorí by pracovať chceli, ale dlhodobo si prácu nájsť nevedia z rôznych dôvodov. Ono, keď tej práce je málo, tak asi je logické, že si ju príliš nájsť nevedia. Problém je, že keď je niekto dlhodobo nezamestnaný, to znamená, že je v evidencii viac ako 2 roky, začína strácať pracovné, sociálne návyky a jeho návrat na trh práce je proste čoraz ťažší. Práve pre takých ľudí máme tiež vymyslený osobitný program, ktorý pracovne nazývam Práca pre každého. Všetky detaily nájdete na našom webe alebo v diskusii, potom môžeme vysvetliť. Isté, že sú tu aj ďalšie oblasti, to je nám všetkým jasné, ktoré treba dať do poriadku a chceme, aby Slovensko opäť prekvitovalo a prosperovalo, aby bolo krajinou, kde sa ekonomické aktivite darí. Najdôležitejšie sú asi obnova vlády zákona a spravodlivosti a zásadné zlepšenie kvality vzdelávacieho systému. Roboty bude veľa, to je jasné, ale to je možno v kontexte toho, o čom hovorím, vlastne paradoxne dobrá správa pre Slovensko. A ešte dovolte pár slov úplne na záver. Je nám jasné, že zmena paradigmy v pohľade na ekonomickú aktivitu nebude jednoduchá. Ide proti celej tradícii tohto priestoru, myslím tradícii v hlavách politikov, v hlavách zamestnancov, v hlavách zamestnávateľov. Snaží sa proste zmeniť to, ako nazeráme na ekonomickú aktivitu, na úlohu vlády v tomto celom.
že každé zo spomínaných opatrení bude náročné kvalitne do detailu nadizajnovať, presadiť a, čo je možno najdôležitejšie, naozaj úspešne implementovať do života, to je nám jasné tiež. Ale tiež vieme, že ak sa nám to podarí, urobíme zo Slovenska výnimočné miesto. Bude to raj ekonomickej aktivity. Smutné je, že keďže rozsiahle ropné polia sme zatiaľ pod Slovenskom neobjavili, asi sa budeme musieť k bohatstvu prepracovať. Ale dobrá správa je, že vieme ako na to. Ďakujem za pozornosť.